Čau. Čau. Čo, balíš? Idem, no. Počuj. Áno? Nevidel si, mal som tu takú krabicu. Akú? Takú malú hnedú krabicu som tu mal niekde. Počkaj. A Kubo, čo? Bol som s ním. A čo? Dobre, dobre. Darí sa mu. Asi ho prepustia. Fakt? Mhm. Máš tu všetko, hej? Hej. Dobre. Veď keď na budúce pôjdeš, tak mi daj vedieť. Rád pôjdem s vami. Pôjdem tento týždeň. Super. Tak zavoláš mi? Hej. Dobre. Inak čo? Čo? Praha, tak. Jaj? Nič. Nič. Nič, ale veď. To je v pohode. Škoda. Nie. Dobre, kľúče nechám. Čau. Čo robíš? Jak? Čo robíš? Jak čo robím? Čo je... Moja chyba do piče, že ma chce vyraziť z nášho divadla? Kto? Jak to? To nie je iba Marekom. Takže ty tiež? Ha? Kubino. Čo, jaký Kubino? Počkaj, jaký Kubino, potrebuješ pomoc, chápeš? Vyjdeš von a urobíš nejaký prúser. Čo potom, čo? Dojebu ťa, čo? Stále sa máme o teba stará do piče! Uvedomuje si to? Kubino, poď! Ja, čo zmali? Ja! Čo, Ďusí? Čo, Ďusí? To, čo si s ním? No. Je mu lepšie? Čo je? Ktorý mňu si? Však to je? Vlna. Aha, vlna. Však ten, čo vieš, čo má ten náhradný štát. No vieš, čo sa pokazí, tak on tam má zásuvky a všetko. Hodinka. Hodinka. Čo je? Ty si mu točil? Však on bol taký, taký. Ale čo? To kto je? Nazdar. Kto to je? Čo? Čo? No čo ste ticho, jak 5 pencí? No ideme skúšať, nie? Áno, počkaj, tam. Jak áno, by sme teraz ho skúšali. Zoberiem si tašku, hej? A kde mi berieš tašku? No ideme na obed, ideme to skúšať. Nie, ale čo ideme skúšať, že všetko už je? Tebe sa dobre sedí na mojom mieste, čo? Ale aké tvoje miesto, Kubo? Jaké moje miesto? Na čo si došiel? To je kurva naša šatňa. Ale tam je moje miesto. Nie, v pohode, sadaj, nič. Jak v pohode, sadaj. Ale čo, a kde si, sadni, siadu. Čo, vám jebe všetkým? Nám jebe, hej. Kurva, čo robíš, kurva? Dobre, Kubino, poď, ideme, hej. Dobre, ideme na obed, poď. Sa uklidni, Kubo, a načo tam, ja tam nejdem? Poď sem. Marek, sem poď. A načo ja tam sem nejdem, poď. Ondro? Poď sem. A načo tam mám ísť? Čo si kokot? Ticho. Ale prečo som mal byť ticho, Ondro? Nebudem ticho, sadaj. Nie, kde by si šiel? Buď ticho. Prečo som mal byť ticho, kurva, povedz mu! Poď sem! On potrebuje pomoc, kurva! A od koho? Však má iba názory ti. Čo? A čo, ja som doktor?
Ondru ti niečo hovoril? A čo mi mal povedať? Ha? Nič. Pozri, Kubo. Dolieť sa. Máš čas. Vrátiš sa. Všetko bude v pohode. Ale veď ja som v pohode. Normálne, nachystám sa a pokračujeme, nie? Veď hej, hej, my sme to naskúšali už, ale ty hlavne dorieš seba. Takže vy ste ma kurva vyškrtli, hej? Nie, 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 Kubo, stále si tam. Len chápeš, nie je čas. Čo? Jak nie je čas? Jak nie je čas? Kubo, kurva, som tu! Ondro je v Prahe, mňa Katka ide dojebať, že nie som s ňou. A prečo? Prečo? Lebo sa staráme celé dni o teba. Ja som o teba nič nechcel. Ale prosím, prosím, staraj sa o seba. Kurva. Piče! Hlavne, hlavne aniž by získal, jak pôvodne našim pša... Hlavne aniž by získal, jak pôvodne našim přáním bylo ostruh rytírských. Dobre? Rytírských? Ondro, kurva, to nemyslíš vážne. Čo nemyslíš? Ostruh rytírských, pakli menomana ich sera naše, ale na toho dokáže, že proti našemu zoskupeniu... Toto sa uč. To však to už viem. Viem dopr... Zdraví páni! To je Aďo. To viem, čo tu robí. Ondrý, pokoj. Jaký pokoj? Čo tu jebe? Jaké čo? Ani nebláznite, veď o nič nejde, ne? Ale veď som ti minulý týždeň hovoril, že je v pohode, že? Že, Marek? Čo sa si kurva nemysleli, že to nebudem riešiť? Marek, buď aspoň ty racionálny, prosím. Ale ty čo sa na ňoho otáčaš do piči? Ty si nepamätáš, že to bol na spoločný nápad písať to tú hru, čo? Ty, Jakubo Marek, nedopína ti to? Marek. Tak mohol si nám to povedať. Chod do piči aj ty! Čo sa tu ide, normálny alebo čo? Ondro. Ale chod do piče, však sa aj nepodobajú. Zase urobil bunker. Dobre, to tam. Hej. Nemáte tu? Uja. To je v piči. Ondro, keď som ho videl v tom byte... Čo? Povedz mi, čo s ním? Čo s ním? A čo ja viem? To vyriešime. A čo? Katkin otec by ho vedel dostať tam. Rozprávali sme sa o tom s Katkou, že by tam mohol ísť. Ale bez jeho súhlasu to nejde. Musím by niečo urobiť. Čo ti jebe?
Kde v piči si? Načo plačíme tú sálu, keď tu nie si, kurva? Svihol? Odkazovka. Čau. Zdravím, pani. Boha. Srandisti. Kde máte tretieho? No není. Ale. To dáme bez Kuba, dobre? Ste pripravení na tú druhú scénu? No tak Kubo nebol nabite, čo? Tak to budeme musieť prejsť bez neho. A sorry. No? Oha. Majo? Mhm. Na začiatku maja tu dva dni nebudem. Je to v pohode? Kde budeš? V Prahe. Točiť. Možno. To je po piči. Po piči! Prosím ťa, ukloni sa však čo? Ondro. Poď čo? So mnou. Prečo? Poď sem. Kubo. Chod do piče. Čo je? Kubovi zomrala mama. Tak je to. Viem, že ti to oznamujem na nevhodnejšej situácii, na nevhodnejšej chvíli, no nič iné mi jednoducho nezostáva, rozumieš? Budem ti samozrejme nápomocný, budem sa starať o naše deti a budem ti posielať peniaze a tiež sem tam sa možno postaram aj o teba. Rozumieš? Hádam, naozaj netreba okolo toho robiť veľký rozruch. Rozruch! Aspoň dúfam, že sa bez toho zaobídeme. Mohlo by nám to totiž našej spoločnej práci uškodiť. Idem urobiť večeru. Preboha. Čo je? Nemôžeš robiť večeru. Pretože čo? Ja odchádzam. Odiť! Áno! Odiť. Ja odchádzam! V tomto momente odchádzam a už nikdy v živote sa sem nevrátim, rozumieš? Odiť! Čo chceš? Kde ste, kurva? Tu sme, lebo ja sa s tebou rozvádzam. Rozumieš? Padáme! Preboha! Viem, že mi to oznamuješ v najnevhodnejšej situácii, ale nič iné mi jednoducho neostáva. Budem sa snažiť aj bolo o teba, ale o tvojho bolo naše spoločné postavy. Hádam, naozaj netreba robiť okolo toho veľký rozdíl. Aspoň dúfam. Marek! Marek! Mám od mami do ryti. Dobre, dobre. Si mi rozťahol svete, kurva. A, prosím ťa. Tu máš načítanie. Neobjednáme si činu? Ale však je tam ešte... Je tam ešte meso v chladničke od mojej mamky. Jebem ti na tú celú fašírku. Do ryti. Dobre, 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 tak si objednáme. Čau. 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 Nazdar. Po piči, ne?